Boris Kollár vyhlásil, že sa nehanbí za spoluprácu s francúzskou političkou Marine Le Penovou či s talianským politikom Matteom Salvinim, ktorí sú známi svojimi extrémistickými a xenofóbnymi názormi. Kollár uznal, že Sme rodina je krajne pravicová strana. Krajine. Zároveň však odsúdil polarizáciu spoločnosti, verbálne útoky na novinárov a kritizoval získavanie politických bodov rozoštvávaním spoločnosti. Borisko náš. No, ten Boris je taká zaujímavá prípadová štúdia pre mňa v politickom svete, lebo on je naozaj že človek dvoch tvári. Že vy ho vidíte na jednej strane rečniť na konzervatívnom samite, či no. Ako to volajú, kde akože o hodnotách a že si ho tam vôbec zavolajú človeka s tomto. A na druhej strane ho vidíte vypisovať SMS-ky maloletým dievčatám o tom, že ako sa vykáme. A človek no. Si tak vraví, že jak je to možné, že toto je normálne slovenský doktor Jekyll a Mr. Hyde, že on behom dňa je slušný človek a v noci sa mení na niekoho úplne iného. A mne to pripomenulo takú jednu SMS-kovú konverzáciu práve zo včera, keď bolo to MDŽ, kde jeden, bolo to takto, viete, jak sú tie správy, že to sú presne tí dvojtvárni ľudia, že jeden chlapík písal nejakej dáme, že ahoj, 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 a stále nič, ahoj, potom, čo neodpisuješ, ty p***a sprostá, ahoj, ahoj, no ale odpíš už ty namyslená p***, ahoj, a teraz ona, čo chceš, a on, krásne MDŽ ti želám. A to je presne Boris Kollár. Boris Kollár, že má úspech u žien, však to je celkom normálne, dať vy mu to môžete len závidieť. Aj Le Penová sa mu páči a myslím, že s ňou ešte dieťa nemá, ale určite by chcel mať. A na to slovo chcel sem nadviazať, lebo sa hovorí taký vtip, že išli dvaja muži po chodníku a oproti ním jedna krásna žena. A ten jeden hovorí, že túto by som chcel ešte raz pomilovať. A ten kamarát sa pýta, a už si ju niekedy pomiloval? A on povedal, nie, ale už som raz chcel. Prepač, Milan, ale musím na Oľu zareagovať, lebo presne to isté som chcela povedať, že netreba to nejako dramatizovať tohto Kollára. On je skrátka na baby, to vieme, hej, čo si o tom budeme hovoriť. Viem, ja o tom viem. Ale možno sa mu tá Mari naozaj páči, ako žena proste. No tak však nech majú vzťahy, len nie intimné, hej. Lebo viete, čo sa môže stať, sa mu zadarí a francúzsky genofond je v predali.